Ahojte kamaráti, práve teraz sa nachádzame v Banskej Štiavnici, presnejšie pred plavárňou a dnes ideme točiť promo video na Gazon konferenciu 2018 a ja tu mám dnes so sebou aj plavky. To sú moje plavky, ktoré budem dnes určite potrebovať, ale viac vám už nepoviem, poďte s nami na plaváreň. Dialo s vašimi plúcami. To znamená, že vy keď chcete ísť hore a budete nadýchnutí ponorou... Akože ja som počul, že tento potápač sa zvykne potápať k lodným vrakom do podvodných jaskýň, do úzkých klaustrofobických priestorov. Čiže toto je pre ňoho len prechádzka rúžovou záhradou. Niektorí členovia Gazon týmu si už aj zaplávali v tejto skvelej plavárni, no v každom prípade už sa nám zvečerieva, je 6:45, táto čierna látka, ktorú tu vidíme, bude slúžiť na zakrytie a na to, aby sme sa mohli odpichnúť skvelým spôsobom od pozadia, no a už by sme mohli ísť aj konečne do vody. Mega. Akože, keď sa človek upokojí, tak normálne počuješ tlkot svojho srdca. Takže natáčanie práve v tejto chvíli prebieha, ako vidíte za mnou. Katka Janovská je práve s potápačmi dole pod hladinou a ja to idem preskúmať s touto GoPro kamerou. Ukám ty činky.